Čaute ľudia, vás vítam u môjho nového videa. A dneska som tu s Radom. Ja som u neho, ako môžete vidieť. A zahráme si takú hru, ktorá takto budú tam. Dostal som na narodeniny, vidíte, koľko tam je otázok, na tie všetky sa skúšime odpovedať. Max máme 27 minút. 27? Poďme. OK, dávam ti prvú otázku. Si radšej, keď má tvoj vlak 60 minút meškanie, alebo keď je taký plný, že si nemôžeš sadnúť? Keď má 60 minút meškanie. Hodinu. No hodinu. No ale to si zase môžeš sadnúť a plný vlak keď je, tak tam si nemôžeš sadnúť vôbec. Tam musíš stáť hodinu alebo dve. Ale natáčaj seba alebo mňa. Natáčam seba. No teraz ja... Iba ja ti budem dávať otázky, aby to bolo zaujímavé, a natočíme potom druhý part, kde budeš, čo vyjde tento týždeň, budeš ty nedávať. Radšej by si videl čierno-bielo alebo nepočul každého piaté slovo? Radšej... by som mohol natáčať aj otázky. Ukáž, aké to je otázka? Radšej by si videl čierno-bielo alebo nepočul každé piaté slovo? Nepočul každé piaté slovo. Ja čierno-bielo asi. Dobre, nedávaj otázky. Mal by si radšej jednorožca alebo hypogryfa? Čo je hypogryf? Čo ja viem? Hypo. Po anglicky. Hypo. To je hroch. No. Jednorožca. Jednorožca? OK. Jednorožca vieš prečo? Lebo ten má schopnosti. A hroch nemá nič. Radšej by si do konca života nemohol nosiť ponožky, alebo by si mal tričko vždy na ruby. Opačne. Tričko vždy na ruby. Vieš prečo? Lebo sa rozpráva, že keď si to tak oblečiem, tak tak... Máš šťastie. Hej, to tak iba hovorí, ale... Čo je v tom pravdy? Prebudil by si sa radšej ako krysa alebo holub? Ako holub. A celú izbu si okadíš. Nie, ja vieš, ja sa zabudím a pôjdem vonku lietať a okadím ľudí. Ale kým sa mu budeš pýtať, zapni plejko, som chcel vidieť, čo tam máš za hry. Však ty už si to tam hral. Hore na štvorke. Tu nehral. Hral hore. Dobre, točíme video, zapni to. Na čo? Ja som to chcel zahrať. Blázon. Dobre, poď, počítaj. Čítaj. Bol by si radšej na hodinu zatvorený v miestnosti plnej hadov, alebo by si radšej zjedol psa? Ako uvarené mäso, okej. Ale musí to byť hnusné. Sorry ľudia, ale on je nechuťák. By ste vedeli. Ale musí to byť hnusné, to mäso zo psa. Však? Hej, ale... Podľa mňa to mäso radšej, lebo to keby som on tam vyšiel... Tu si môžeme vymyslieť aj vlastnú otázku. Takže to nič. A ďalšie. 2 políčka. Mal by si radšej namiesto vlasov nechty, alebo namiesto nechtov vlasy? Ako namiesto vlasov tu nechty na hlave? Áno. A namiesto nechtov tu vlasy? Áno. Tak... Namiesto vlasov nechty, asi. Možno. Úplne. Poďme. Jaj, to bolo. No, čítaj. Radšej by si namiesto rozprávania vždy spieval, alebo namiesto chodenia vždy tancoval. To ma zaujíma. A namiesto rozprávania čo? Namiesto rozprávania spieval. A namiesto chodenia tancoval. Namiesto chodenia by som tancoval, by ma zobrali do Let's Dance. Teba určite.
No poď, neukazuj tam, neflexi tam s tým GoPročkom. Zase prázdne. Mal by si radšej namiesto nôh kolieska alebo namiesto rúk chapadla. Namiesto nôh kolieska, alebo môžeš jazdiť. No. No, všetci by sa nedívali. Len na závodoch by si bol. A všetci len... A ty na kolieskach tam. Radšej by si do konca života pil teplé pivo alebo jedol studené hranolčeky. Hranolky, to sú hranolky. Áno. A to je pre dospelých. Z teplého piva by som sa dogrcal. Vieš vôbec, ako to chutí, kamaráde? Ako? Ty nevieš tiež. Nevím. Nemal pivo. Radšej by som tie hranolky studené. A môj oco to vie. To spýtaj. Jasno. No poď. OK. Zjedol by som studené hranolky. To musí byť dobré. Jasné, že to je dobré. Bol by si radšej, keby svet ovládli mimoženšťania alebo roboti? To vážne. Roboti. Lebo ty ich môžeš vypnúť. Dávaj. Ľudia, vyberiem teraz, kde je zo stredu. Ja som dement. Proč? On si dal prsteň, ktorý nosieva na maličku, si ho dal na prostredník. Či nie, na čo? Na prsteník. OK, vybereme zo stredu. Ty srandu zo mňa to ako dám teraz dole. Dobre, zatiaľ vyberaj otázku a sa budem... Zo stredu si vybereme. Radšej by si po dobu 1 roka bol bez ľudí, alebo by si každý večer musel ísť na party. Radšej by som bol bez ľudí. Radšej by si po dobu 1 roka bol bez ľudí, alebo by si každý večer musel ísť na party. Na party. Som tam žurkoval. Hej, aby si... A každý večer by si zobral takú babu domov. Ľudia, napíšte do komentárov, či je Rado gay. Prečo? Či gay. Tento. Čo? Nič. To je degeš. Ľudia, napíšte, ak je on gay, do komentárov. Ja? Napíšte buď, že Rado je gay, alebo Peter je gay. Jedno sa napíšte. Jasne, že mňa napíšu, lebo mňa nikto neznáša. Všetci ma neznášajú. Lebo si gay, preto. Radšej by si sa dozvedel, kedy umrieš, alebo bol nesmrteľný. Nesmrteľný, podľa mňa. By som mohol robiť, čo chceš. Teda by som mohol robiť, čo chcem. By som mohol skočiť. To aj posteli dať, čo by si mohol robiť, koľko chceš. Ty kokos. Ja si, že by som mohol robiť, čo chcem. Podľa mňa, hej. Čo? A mohol by som skočiť aj z mrakodrapu. Radšej by si do konca života nemohol piť alebo jesť. To by ani nešlo. Hej, ale keby ti to išlo, no tak čo? Tak by som radšej nepil. Čo robíš, mi povedz? Aven. More, tam je vidno tvoju kožu. Kde? Tvoj tvár je to až tak priblížené. Usmel sa. Dobre, tak keď uvidíš to video, tak sa dosa. Posledné 3 otázky. Posledné 3. To sme mali. Posledné 3 otázky. Mal by si radšej namiesto vlasov hadov, alebo jedno oko ako kyklop. Jedno oko, takto tu v strede. Ako to by som bol ako tá medúza, nie? Nie by si mal túto v strede. To by som bol ako tá medúza, čo má
namiesto vlasov. Hadov. Emska. Kámo, ona nemá hady, nie? Ona má. Ale ten skin. Na tom skine jedno má. No, tak radšej by som bol Kyklop. Neviem si predstaviť, ako by som mal jedno oko, ale bol by som Kyklop. No, 2 otázky posledné. Ty koňo, pozri, aká dlhá. No dávaj. Radšej by si pozeral 15 hodín na nekonečné seriály, alebo 15 hodín počúval jednu pieseň dokola. Ale počkaj, to dáva... 15 hodín tancoval? To nedáva, nepočúval pieseň dokola. Alebo... Jednu. Ale to nedáva zmysel. Radšej by si pozeral 15 hodín na nekonečný film, ako môžeš 15 hodín pozerať na nekonečný film. To nedáva zmysel. Radšej 15 hodín na film. Lebo keby som 15 hodín počúval pesničky, tak... A jednu dookola. Tak to by mi praskli... Ja tú pesničku, ja by som počúval Bang Bang Bang. No to by ti praskli bubenky. A tvoja mama by praskla. A čo? Tvoja rada, ty si fakt neslušný na tých videách. Radšej by si vedel komunikovať. A ty si aký mimo videí? Svoj starke naudávaš do pí a toto. Jasné. Nie. Dobre, neboj, ja teraz natočím na YouTube, aký si. Radšej by si vedel komunikovať s duchmi, alebo by si vedel lietať. No, a to je všetko, nie? Áno. Takže... Čaute ľudia. Už. Au. Čaute. A vidíme sa u part 2. To budem ja dávať Radovi. Ale to bude na môj mobil. OK, takže čau.